pohodlne si sadnite alebo si láhnite. Nádych som láska, výdych milujem. Nádych som láska, výdych milujem. Ďakujem ti, Matka Zem, že už teraz si so mnou spojená. Ďakujem, že už teraz som sa s tebou spojila. Že som zakorenená. Ďakujem, že ti môžem odostať všetko nepotrebné a všetko nefunkčné. Ďakujem, že už teraz môžem s tebou byť. A že som s tebou stále v kontakte. Nádychom. Ďakujem ti, drahý vesmír. Že už teraz som s tebou spojená. Vesmírna inteligencia, ktorá všetko vie. Ďakujem, že už teraz som spojená aj so svojím vnútrom, ktoré je prepojené s tebou, vesmírna inteligencia, a s tebou, Matka Zem. Nádych, ďakujem, výdych, že môžem. Nádych, ďakujem, výdych, že môžem. Sa presúvam smerom do hlavy. Tam, kde sídli tretie oko, vnútorné oko, ktorým všetko vidím. Ďakujem ti, že vidím s tebou všetko, čo potrebujem. Vidím a viem. Ďakujem, že môžem. Pravá a ľavá hemisféra. Ak je tam niečo temné, aj to je v poriadku. Môžem si to dovoliť prepustiť. Prepúšťam to. Ďakujem ti, hlavička moja úžasná, krásna. Ďakujem, že môžem byť s tebou v kontakte. Ďakujem, že máš briliantové nápady. Alebo diamantové. Úžasné. Ďakujem za moju úžasnú myseľ. Si taká múdra. A vieš presne, kedy čo chcem, kedy čo potrebujem. Vždycky na mňa niečo vytiahneš. A ďakujem aj za to. Lebo ja viem, ako s tebou pracovať. Ďakujem. Ďakujem, moje drahé uška, že s vami tak dobre počujem. Ďakujem, oči, s ktorými sa tak úžasne, milujúco pozerám. Pozerám sa s láskou a nehou a ďakujem, že môžem. Ďakujem ti, milý nos, nožtek, že si taký citlivý. Že cítiš všetko, čo potrebuješ, všetky pachy, všetky vône. Že nesklameš.
Ďakujem, že ťa mám. Ďakujem, ústočka moje. Ste nádherné. Ďakujem, že s vami môžem jesť aj rozprávať. Ďakujem ti, jazyček, že si dobre rozuzlený. Že vieš úžasne komunikovať. S láskou komunikovať. Krásne slová vyslovovať. Pozitívne vety hovoriť. Ďakujem, zúbky. Ďakujem vám za vaše zdravie. Za to, aké ste bielučké. Stále krajšie a zdravšie. V plnej kráse. Keď sa usmiejem. Ďakujem. Ďakujem za pokožku na mojej tvári. Je pružná. Mladá. Krk. Krk, ktorý všetko odvádza komunikáciu, ktorú potrebujeme v živote. Ďakujem, že môžem komunikovať a prijímať komunikáciu. Ďakujem, že mi prúdi táto energia ľahko a jednoducho. Že tam nemám žiadne bloky. Ak tam nejaké sú, to nevadí, môžem ich kľudne odovzdať. Ja ich prepúšťam. Sú mi na nič. Sú to staré, nepotrebné, nefunkčné. Zhluky, ktoré si môžem odovzdať, dovoliť odovzdať na striebornú či zlatú tác bytosti svetla lásky, ktorá už teraz stojí pri mne. Drahá bytosť, odovzdávam ti tieto zhluky, ktoré už nepotrebujem, ktoré ma tam zaťažujú, tlačia, bolia. Podľa ktorých aj bolia. Áno, odovzdávam to. Tak. Ďakujem ramenám, ďakujem vám. Ste úžasné, pevné. Ďakujem vám ruky, s ktorými všetko radosne robím. Ďakujem, že vás mám, že ste zdravé a že sa mi tak pekne darí všetko s vami robiť, čo potrebujem. Ďakujem vám pľúca, s ktorými môžem dýchať. Tak ľahko a jednoducho. Tak ľahko a jednoducho. Ďakujem za vašu silu a za to, že môžem voľne dýchať, voľne a slobodne. Ďakujem ti, srdiečko, že ma vedieš, že pre mňa biješ, že si zdravé, že si také dokonalé. Tlčieš, búchaš, bije. Cirkuluješ krv v mojom tele. Vďaka tebe môžem žiť. A ďakujem, že môžem.
Ďakujem ti, pečeň. Za tvoje zdravie. Ladviny. Čreva, hrubé, tenké. Ďakujem vám za váš chod. Ako všetko viete pekne pretransformovať. Ako viete všetko pekne zvládnuť. Ste úžasné. Vy to viete. A ja to viem tiež. Ďakujem ti, žalúdok. Ďakujem. Ďakujem vám, vaječníky, aj tebe, maternica, moja úžasná. Ďakujem za moje pohľadné orgány. Ste čisté, dokonalé. Slezy na slinivka a všetky orgány, ktoré som ešte nepovedala. Ďakujem vám. Ďakujem, že ste, že vás mám. Ďakujem ti, chrbátik. Od temena hlavy až po panvu. Po trtáč. Stavcu, postavcu. Ďakujem, že vás mám. A keď tam mám nejakú nezrovnalosť, už teraz sa to narovnáva. A keď tam niečo je, tak už teraz to prepúšťam. Prepúšťam a uvoľňujem každý stavec. Lopatky. Krčnú chrbticu, strednú chrbticu, spodnú chrbticu, kríže, krížovú oblasť. Všetko to prepúšťam a uvoľňujem. Ďakujem ti, panva, bedrá, za uvoľnenie, za prepustenie energií, ktoré sú tam, nepotrebné, nefunkčné. To je zhluky, ktoré tam už nemajú čo byť. Nemajú čo robiť. Áno, všetko to odozdávam na túto tác. Tak dobre sa mi teraz dýcha. Tak dobre sa teraz cítim. Ďakujem. Ďakujem vám, nožičky, zadoček, predné stehna, zadné stehna, keď ste uvoľnené. Kostičky, všetky kosti v mojom tele. Ďakujem, všetky svaly v mojom tele. Ďakujem. Ďakujem vám, kolienka. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem vám, lýtka. Ďakujem, nožičky, prstičky, moje chodidla. Ďakujem spodným, spodku nôh,
Ďakujem vám, že vás mám. Ďakujem celým mojim nohám. Celému mojemu telu. Ďakujem vám, vlasy. Ste nádherné, silné, zdravé, pevné, krásne. Ligocete sa vo svetle, v lúčoch svetla lásky. Ďakujem, pokožka moja krásna, že si zdravá, dokonalá, pružná, mladá. Ďakujem chlúbkom, ktoré mám. Mialnice. Obočie. Ďakujem zdroju napojenia lásky, ktorý teraz prúdiš skrze mňa. Spájaš sa s pozemskou energiou. A už teraz sa vyrovnáva moja energia v mojom tele. Vycentrovávam sa, centruje sa do stredu môjho bytia. Už teraz som v strede, vo vlastnom strede, v rovnováhe. Už teraz som v strede, som v rovnováhe, ukotvená v tebe, Matka Zem. Vesmírny zdroj, samotné lásky, ktorá prúdi skrze mňa, vôkolo mňa. Prechádza sa zo mňa. Moja aura sa práve zväčšuje. Dostatočne sa zväčšila. Cítiť ju na vôkol. Vidieť ju na vôkol. Moje čakary. Od prvej až po siedmu sa postupne vyrovnávajú. Červená. Prúdi pomalšie, ale prúdi presne tak, ako má. Točí sa. A už teraz zapadla presne tam, kde má. Oranžová čakra, ktorá je kúštik nad červenou, tiež zapadla presne tam, kde má. Prúdi a točí sa. Žltá solár s 2 cm pod pupkom, ktorá je nad oranžovou čakrou, sa pekne točí a zapadla presne tam, kde má. Zelená čakra, srdcová čakra, prúdi a točí sa presne ako má a zapadla presne tam, kde má. Ďakujem. Modrá čakra, krčná čakra, komunikačná čakra, prúdi a točí sa presne tak, ako má a zapadla tam, presne kde má. Indigová farba. To je tá, ktorá je sídli v tretom oku. Vnútorné oko. Točí sa a prúdi tam energia presne tak, ako môže. Ako má.
a zapadlo presne tam, kde má. Ďakujem. Fialová čakra nad temenom hlavy. Zdroj napojenia. Lotosový kvet fialového zdroju. Prúdi. Je napojené úžasne a točí sa, jak má. Je zapadlo presne tam, kde má. Ďakujem za všetky čakry, ktoré vo mne prúdia. Ďakujem, že už teraz som v harmónii, v rovnováhe a vo vlastnom strede. Ďakujem. Cítim sa úžasne, cítim sa blážene a pripravená na nový deň. Cítim rezonanciu, chvenie v svojom tele. To je kvôli tomu, že sa mi zvýšila energia, frekvencia. Moje telo je teraz iné. Nové. Zdravé, čisté a pripravené. Ďakujem. Pomaly môžem otvoriť oči a uvedomiť si, ako som v novom tele a prechádzam do nového času. Ano, nového priestoru, ktorý som vytvorila svojim energetickým polom. Ďakujem, že môžem privítať nový deň. Keď budem pripravená, môžem pomaly otvoriť oči a poďakovať tomuto úžasnému, krásnemu dňu, plnému skvelých myšlienok, radosti, šťastia, lásky, harmónii a novému štartu v tomto prekrásnom dni.